Dnes slnečno a mrazivo, zajtra pre zmenu sneh, na západe možno aj kalamita. Dobrý večer. Od západu sa do strednej Európy približuje frontálna oblačnosť, ktorá prinesie väčšinou sneženie, do nížin aj dážď. K nej sa pridá ďalší oblačný systém spojený s tlakovou nížou nad severným Talianskom, ktorý prinesie od juhozápadu ďalšie zrážky. Zajtra už tak mrazivo nebude. Teplota sa cez deň udrží v intervale od minus 1 do plus 6 stupňov. Snežiť začne na západe už nad ránom. Zrážky sa presunú počas dňa aj na stred Slovenska. V nižších polohách budú zmiešané. Vietor bude fúkať od juhovýchodu rýchlosťou do 35, v nárazoch do 65 km za hodinu. Vďaka sneženiu nás čaká kalamitný stav. V ranných hodinách sa ojedinele vytvorí poľadovica. Do zajtrajšej polnoci môže napadnúť vo vyznačených okresoch okolo 10 až 15 cm, v tmavšie zafarbených okresoch okolo 20 až 25 cm čerstvého snehu. Okrem toho zosilnie aj vietor a pri ňom sa budú tvoriť snehové jazyky, prípadne záveje. Od západu začne v noci oblačnosť pribúdať, najmä na západe začne snežiť, no a bude veterno, teplota poklesne na 0 až minus 6 stupňov, na severe a východe bude od minus 6 do minus 10 stupňov. Zajtra bude najmä na západe na cestách veselo, na východe bude situácia oveľa pokojnejšia. Na západe bude na viacerých miestach snežiť, a to aj vydatnejšie. V nižších polohách sa môže objaviť aj dážď. Bude veterno, teplota vystúpi na 0 až 2 stupne. Na strednom Slovensku bude tiež na mnohých miestach snežiť aj vydatnejšie, v nižších polohách aj s dažďom. Teplota minus 1 až plus 3 stupne. Na východe bude situácia pokojnejšia, oblačnosti bude menej, zrážky sa tu vyskytnú len ojedinele. Denná teplota vystúpi na minus 1 až plus 5 stupňov. Na horách bude oblačno až zamračené, snežiť má najmä v západnej polovici, vo východnej spočiatku len ojedinele. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo minus 1 stupňa. Tlak vzduchu začne zajtra slabo klesať. V piatok bude snežiť ešte v noci, cez deň už len ojedinele, teplota minus 2 až plus 5 stupňov. V sobotu nás čaká prevažne polooblačné, miestami hmlisté počasie s teplotou od minus 2 do plus 5 stupňov. V nedeľu a v pondelok má snežiť najmä na východe, teplota minus 5 až plus 4 stupne. Na záver ešte vaše postrehy z Facebooku. V Oraviciach Lucia ráno vymrzla pri minus 14 stupňoch. Krásne slnečno, ale tiež mrazivo bolo aj na Krahuliach. Tam sa teplota pohybovala okolo minus 8 stupňov. No a vo Zvolene sa srieň na stromoch držala ešte na poludne pri teplote okolo minus 5 stupňov. Zajtra bude počasie náročnejšie, dávajte si na seba pozor. Pekný večer.